No čo potrebuješ, starosta? A čo tento? Umrel? Čo? Ožrali je! Nevím ho zobudiť, vyskúšaj ty volačo! Stávaj! Čo? Ja som sa tuším, pozra! Ja sa neserem. Prosím vás, where is it Budmerice? Hlavné city of Slovakia. Ja si vôbec nerozumím. Čo Budmerice, čo ste s nima? Ježiš Maria, odkedy sú Budmerice hlavným mestom, behajú tady to sami úfy. Počúvaj, dneska som si išla z obchodu a výške ho sem videla. Ne! Obavu! Normálne si tam stali, ak bangovci bývajú. Ale však to si ho určite s tým bangom pomýlila. No ne, určite to bol on, pretože tam bol aj stále ze starostom a ešte aj dvaja kameramane tam boli s nima. Ale však ináč môže aj byť, však minule tu meča. Ahoj, moja najmilšia! Na servus, ty bulo! No čo, žije všetko v poriadku? A vy si sa potešil, keby som skapala. Zajtra idem domov. Ne. Ale áno, už ti skončili ožíračky. Nočkaj. A doma, jak je? Zajacom si dám? Slepky, si krmil? Vajca, si zbíral? No čo kúkáš? Vysral si sa na to, čo? A čo si žral celý týden? Keby som tu bola ešte chvíľu, tak skapeš od hladu aj od špiny. Tak, keďže ste minister poľnohospodárstva, mali by ste vedieť nasledujúce pojmy. Opakujte po mne. Slovensko. Opakujte prosím vás. Slovensko. Slovensko. Tak a ja vám to teda ukážem. To ste ešte nevideli. Zaoďte starostci, mobily, peňaženky a kúknite si hru, jak sa Budmerice stali hlavným mestom Slovenska 2. S podnázvom Predvolebné sľuby.